Milé kolegyne, milí kolegovia, pozývame vás na 44. výročnú konferenciu SSVPL do Tatier. Tento rok sa budeme prvýkrát venovať téme nefrológia a ja som veľmi rada, že pozvanie do bloku prijala aj pani primárka Inet Leitmanová, nefrologička a všeobecná lekárka z dialýzy Šala, a rovnako ako pán primár Laurent Bobák, ktorý pracuje v Galante, je to skúsený internista, pneumológ a nefrológ. Špeciálny bude tento blok najmä preto, že budeme sa venovať téme, ako je peritoneálna dialýza. Objasníme si okolnosti, trošku viac načreme do života pacienta s dialýzou. Budeme sa venovať téme, ak môžem prezradiť, proteinúria, keďže sa počas našich preventívnych prehliadok samozrejme musíme analyzovať aj ten moč. Špeciálny bude tento blok práve v tom, že tretiu časť budeme venovať vašim otázkam a odpovediam odborníkov. Tieto otázky budete môcť pripraviť si v predstihu, nakoľko rozpošleme našim členom dotazník a budete sa môcť opýtať na konkrétne kazuistiky alebo konkrétne otázky z oblasti nefrológie. Pani primárka, ja som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do tohto bloku na túto našu konferenciu. Tá spolupráca s tým všeobecným lekárom a s tým nefrológom, aké sú vaše skúsenosti? Prečo ste prijali toto pozvanie a akú v tom vidíte perspektívu? Ja rada som prijala toto pozvanie práve preto, že si myslím, že spolupráca špecialistov akéhokoľvek a v nefrológii zvlášť s všeobecným lekárom je nevyhnutná. Naše ochorenia sú chronické a progredujúce a tak práve tými nosnými sú obvodní lekári, ktorí zachytia včas v rámci preventívneho sledovania, cieleného vyhľadávania pacientov s pozitívnou osobnou či rodinnou anamnézou a my tak máme šancu spomaliť, zastaviť ochorenie. A to by bolo môjim cieľom dať tú informáciu, kedy, ako a koho poslať včas. Dobre. Veľmi sa teším, že prídete na konferenciu, teším sa na tú diskusiu. Pozývame vás všetkých.